TikTok made me do it. Mne tie triky so županmi a s polškami a s pančuchami vôbec, ale že vôbec nefungujú. Neviem, ako to vyzerá zozadu. Každopádne, that's not my business. Takže toto si nechávam do rana a ozvem sa, ako to bude vyzerať ráno. Uvidíme. Dobrú noc. Dobré ránko. To idem s vami dať dole. Mala som aj overnight masku. Moment, na ktorý sme všetci čakali. Hodina pravdy je tu. Košky si môžeme naspäť obliecť. No fíha. No ja neviem, asi to rozčešem. Výsledok je takýto. Počkám ešte chvíľku, ono to určite padne. Tak je to také trošku neupratané. Tak si idem dať kávičku a zapeškať si. A zničiť tento účes vlastne, lebo sa celá dopotím. Keby máte dlhšie vlasy, tak verím tomu, že to vie pekne fungovať. Dajte mi vedieť, či ste to skúšali. Ja jednoducho v tom vyzerám smiešne.